Aj spomínaný Sigmund Freud pripúšťa, že viera nás dokáže ochrániť pred individuálnou psychózou. V čo teda má veriť sekulárny humanista, ak nechce sklznúť do nejakej falošnej pasce transcendentalizmu? Je to, ako som už povedal, predovšetkým viera v princípy a hodnoty bez zvyšku. Veriť v solidaritu, toleranciu a mier, veriť v slobodu, rovnosť a bratstvo, veriť v práva ľudí, rastlín, živočíchov a zeme, znamená zachovávať posvetnú úctu tieto ideály, znamená nekompromisne a za každých okolností stáť na strane utláčaných, znamená to brať tieto hodnoty vážne a oveľa dôslednejšie ako utilitárne koncipované náboženské náuky, ale aj oveľa dôslednejšie ako politické smery. Solidarita sa v tomto zmysle musí stať nielen politickou hodnotou, ale etickou kategóriou. Čiže pre humanistov, na rozdiel povedzme od predstaviteľov nejakých hlavicových politických smerov, solidarita nie je len naplňanie nejakých kvót, ale solidarita v prísne etickom slova zmysle znamená aj rozšírenie možno tých náboženských náuk, povedané metaforicky, že dnes nestačí milovať blížneho svojho, dnes musíme milovať vzdialeného svojho, aby sme naplnili ten ideál solidarity, ktorý sa do tohto slova o filozofickom význame zmestí. Nemáme mať prečo komplexy z nejakých morálnych autorít a práv jednotlivých náboženstiev. Tradícia sekulárneho humanizmu je minimálne taká bohatá ako tradícia náboženstiev. To viete napokon, to väčšina z vás, a vo svojej podstate etickejšia podľa môjho názoru ako religiózne zdôvodnenia morálky. Bol to sekulárny humanizmus predsa, ktorého rastúci vplyv znemožnil posvedcovať útlak náboženskými dôvodmi. Bol to sekulárny humanizmus, z ktorého vyrástli moderné kategórie ľudských práv. Bol to sekulárny humanizmus, ktorý naučil ľudí vnímať, že ich postavenie nie je dôsledkom osudu bohov alebo dedičného hriechu, ale že ich utrpenie je výsledkom chamtivosti iných a nespravodlivosti vo svete. Preto potrebujeme vytvoriť priestor, v ktorom by bol hodnotový systém sekulárneho humanizmu rovnocenne akceptovaný v spoločenskom diskurze o etických otázkach. Sú to hodnoty, za ktoré boli ateisti prenasledovaní už v období antiky. Sú to hodnoty, za ktoré trpel vo väzení Denis Diderot, za ktoré bol z univerzity vylúčený Percy Bysshe Shelley, za ktoré musel slovenský filozof Jan Horárik emigrovať do Nemecka a skrývať sa pred políciou. Súčasná situácia nám nemôže samozrejme vyhovovať. Vidíme a cítime to všetci. Tú agresivitu, s akou sa v poslednom čase cirkevné kruhy na Slovensku i vo svete pustili do boja proti neveriacim. Pokles tolerancie voči sekulárnym humanistom, ich bezdôvodné urážanie a zvyšujúca sa diskriminácia v spoločenskom živote, ale aj na pracoviskách, vo verejnoprávnych médiách a podobne. Hoci neveriaci predstavujú po katolíkoch jednu z najväčších skupín, ich názory, želania, hodnoty a životné postoje sú masívne ignorované. Vidíme to najmä vo verejnoprávnych médiách, keď je až neskutočné, že v nedeľu podvečer sa vám už prihovára dokonca aj jehovistický kazateľ, ale sekulárny humanista tam nemá miesto. Keď verejnoprávna STV zorganizuje diskusiu o etických otázkach, pozve tam predstaviteľov všetkých náboženstiev a keď musí katolickému farárovi moslimský imám oponovať, že ateisti nežijú na úrovni zvierat. A moderátor proti tomu ani len necetí. Politické špičky sú závislé na záujmoch cirkevnej hierarchie, prešpikovanej škandálmi. A vláda sociálneho demokrata Roberta Fica, musím skonštatovať túto závislosť, paradoxne ešte viac prehlbí. Ale toto všetko nezmeníme nadávaním na náboženstvo. Toto všetko zmeníme len za predpokladu, že budeme schopní viesť rovnocenný dialog o základných etických otázkach, o základných ľudských obavách, o živote, smrti, láske, nešťastí, spravodlivosti, správaní, o sebaovládaní. Na toto všetko potrebujeme svojich, tak povediac,
apoštolov, kazateľov, svojich veľvyslancov, oceňujeme významných ľudí, mali by to byť pre nás morálne autority, prečo ich však ďalej nevyužívame? Prečo nie sú oni tými nositeľmi myšlienok, ktorých by sme mali pretláčať ďalej? Tými predstaviteľmi, zástupcami, komunikátormi, mienkotvorcami, prečo už potom výraznejšie nevplyvajú na spoločnosť našich hodnôt? Musíme sa viac teda otvoriť spoločnosti. To je podľa môjho názoru úloha číslo 1. Nevychádza len z nejakých historických schém a dokien ateizmu a sekularizmu. Sme tu, priznajme sa, takmer výlučne ľavicovo orientovaní ľudia. O veku z úcty pomlčí. A pýtam sa, či možno sekulárny humanizmus vtesnať do nejakých politických schém, do nejakého politického smeru. Isté, že nie. Sekulárny humanizmus sa nesmie stať záchranným kolesom pre nejaký politický prúd, ale musí vychádzať rídzo z etických potrieb ľudí, z etických potrieb spoločnosti. Inými slovami, humanisti nesmú ľudí len deptať, že Boh neexistuje, že všetko je zbytočné, že náboženské učenia sú len zbytočnými ilúziami. Koho týmto chceme osloviť? Humanisti musia byť schopní poskytnúť ľuďom silu, nádej a vieru v budúcnosť. Americký filozof John Dewey pripomínal ešte v 20. rokoch, že ľudia nikdy nevyužili v plnej miere schopnosti, ktoré majú, aby v živote podporovali dobro, pretože vždy čakali, že nejaká nadprirodzená sila túto prácu urobí za nich. Lenže neurobí a z tohto hľadiska my najlepšie vieme, aké nebezpečné je sústredenie na nadpozemské sféry. Aj Richard Rorty vyzdvihoval základný rozdiel medzi teistickým a neteistickým prístupom, ktorý je pre nás obzvlášť dôležitý. Totižto nábožensky založení ľudia sú schopní považovať za posvetnú nejakú minulú udalosť. Pre Rortyho, ako sekulárneho humanistu, svetosť spočíva iba v nejakej ideálnej budúcnosti. Je spojená s nádejou, že raz budú naši vzdialení potomkovia žiť v globálnej civilizácii, v ktorej bude jediným zákonom láska, v ktorej bude komunikácia medzi ľuďmi oslobodená od nadvlády a moc bude bez zvyšku záležitosťou slobodnej dohody vzdelaných a kultivovaných jednotlivcov. Nemusíme sa vrátiť k nejakému absolutistickému pohľadu na svet, aký ho predkladalo kresťanstvo, ale aj ateistický marxizmus. Stačí, ak nás poznanie oslobodí od predsudkov, ak budeme tými nositeľmi svetla a ak nám to otvorí cestu k srdciam ľudí. Je teda čas zostúpiť k ľuďom, s pokorou im pomáhať riešiť ich mravné dilemy, stať sa pre nich spoľahlivou etickou kotvou a prístavom nádeje. Nádej nie je náboženský termín. Nádej je niečo, čo ľudia skutočne potrebujú aj od nás. Oni vedia, že všetko je na prd. Ale potrebujú tú kotvu. My nesmieme v týchto diskusiách chýbať. Nemôže sa nám stať, že napríklad k téme lásky, smrti alebo striedmosti nemáme čo povedať. Naopak, už spomínaný Richard Rorty sa domnieva, že keby sa cirkvi vzdali pokusu diktovať ľuďom, povedzme, sexuálne správanie, prišli by o zmysel svojej existencie. Pri živote ich totižto udržiava túžba po rituálnej čistote. Ako náhle by však kresťanstvo bolo zredukované na požiadavku lásky ako jediného zákona, ideál čistoty by pre neho strátil dôležitosť a zmysel. Práve preto je viera humanistov v hodnoty, samotné hodnoty a princípy, ich najsilnejšou stránkou. Ak chceme zmeniť túto spoločnosť, musíme byť schopní zmeniť najprv seba, svoj systém práce, stratégiu, komunikáciu i priority. Len tak sa nám podarí získať väčší vplyv medzi ľuďmi a dosiahnuť, aby naše požiadavky, napríklad aj vo vzťahu k tým spomínaným kritizovaným médiám, ľudia vnímali nielen ako legitímne, ale predovšetkým ako atraktívne. Ďakujem.